Pod názvom Návraty prebieha vo výstavných priestoroch Záhorského múzea v Skalici výstava Petra Poláka a vlasty Pelcnerovej. Expozícia dvojice členov klubu skalických výtvarníkov sa koná aj pri príležitosti ich nedávneho životného jubilea. Peter Polák sa prezentuje najmä ako keramikár, ktorý sa aj profesionálne venuje výrobe produktov v barokovo-rokokovom štýle starej holíckej fajansy. Tieto výrobky doplňajú v rámci výstavy dekoratívne keramické motíle i mozaiky či figúrky. Popri keramike tvoria ďalšiu časť jeho expozície akrylom, pastelom či ceruskou stvárnené obrazy okolitej krajiny a jej detaily. Výtvarníčka Vlasta Pelcnerová sa už počas vysokoškolského štúdia výtvarnej tvorby venovala textilu a keramike. Na jej prechod k maliarstvu mala výrazný vplyv učiteľská osobnosť akademického maliara Fera Kráľa, čo dokladá jej snový krajinársky svet. Tajomno a záujem o nadprirodzenosť či moment ekologického mementa pre súčasného človeka sú zrejme aj z jej ďalších obrazov. Výstavu Petra Poláka a vlasty Pelcnerovej si záujemcovia môžu prísť prezrieť do Skalického záhorského múzea Zdarma až do 8. septembra. Sprístupnená je v pracovných dňoch, sobotu od 10. do 14. a v nedelu od 14. do 18. hodiny.